všetko je pripravené. Chlapi, nech sa páči, trať je vaša. Chlapci vybehli. Prúdničiari jeden, druhý je vybehnutý, ale na točíku valíme trocha veľké zaváhanie. Už je to OK. A vidíme, že si sekundy zaštaví vodu tlačiť vodku. Aj, rozhodovači máme. Na rozhodovači nám chýba zákonem 1C, prúd. Strojník to asi nevidí, už to vidí. Že tam to učiteľ nám zapíše čas 28.81. 28.81 je výsledný čas pre chlapov.